Vitajte na Slovakia Ringu. Vitajte na československej oslave štvrťstoročnice automobilovej legendy. Motoristickí novinári z Čech aj Slovenska sa zhodnú na tom, že Mazda MX-5 je stelesnený pôžitok za volantom. Na jednom sa však nezhodnú ani za ten svet. Kto je lepší v driftovaní? Na stretnutie s Mazdou MX-5 a vypnutým ESP prišlo do Driving Academy 5 českých a 5 slovenských novinárov. Minimálne všetci už raz písali alebo rozprávali o jazde bokom. Teraz mali šancu ukázať, ako im to pôjde s malým, ľahkým a poctivým roadsterom. Obaja nehrajúci kapitáni vymysleli 3 trate a 3 rôzne úlohy. No a samozrejme malo sa jazdiť dverami napred. Do kopca, v kruhu, aj na asfalte. Zakázaná bola ručná brzda a pochopiteľne nedotáčavý šmyk. Mazda MX-5 dávala najavo, že ona to vie a záleží iba na medzikuse medzi volantom, sedadlom a pedálmi. Oba týmy si nacvičovali plynulú jazdu bokom a najmä kontrolovaným šmykom. Roztočiť auto na kľskom povrchu dokáže každý, ale viesť ho predpísanou dráhou a v stálom šmyku, to už nie je ľahké a jednoduché. A pritom to je podstata bezpečnej radosti z jazdy. Ovládať a vedieť viesť auto šmyku. Trojhodinové radovánky skončili a prišiel čas účtovania. Konečne sa rozhodne, kto je lepší v driftovaní. Každý šofér mal na dráhe iba 2 súťažné pokusy a porota 1 až 10 bodov. Nikde nebolo napísané, že vydarený tréning znamená aj dobrú súťažnú jazdu. Česi mali viac solových excelentných výkonov. Naopak Slováci držali priemer družstva, ale mali lepších nováčikov. Občas bola porota neúprosná a krutá. Občas prišlo za volantom sklamanie, ale niekedy aj plný počet bodov najlepšiemu drifterovi. Spočiatku lepší český tým odsunulo spočítanie bodov na krásne druhé miesto. No a Slováci skončili v driftovaní predposlední. Čiže vyhrali. Mazda MX-5 pred nástupom novej generácie potvrdila, aké dobré je ostať sama sebou a rozdávať radosť.